Dnes by sme sa chceli opýtať Emy o tom, aký mala zážitok z prvého príchodu do školy ACS Koben. Bolo to niečo úžasné, všetci ma tu privítali s radosťou, všetci boli úplne milí, všetci sa ma pýtali, ako sa tu cítim, čo sa mi tu páči, že či potrebujem niečo vylepšiť, alebo že či mi môžu nejak pomôcť, proste atmosféra tu bola úžasná. A môžeš nám povedať, ktoré predmety sa ti najviac páčia v škole? Páči sa mi asi najviac teda matematika, lebo je to tu úplne iné než u nás na Slovensku. U nás by som povedala, že sa učíme stále to isté dookola, ale tu sa učíme už aj také nejaké nové veci, ktoré som doteraz proste nevedela. A čo by si odkázala všetkým študentom, ktorí rozmýšľajú nad tým, že by sa prišli učiť do zahraničia? Určite si to vyskúšajte, aspoň teda ako ja, ako na mesiac. Určite sa vám to oplatí, bude sa vám to tu páčiť a nebudete toho ľutovať.